Ponúkame vám na predaj rodinný dom v Nitre v lukratívnej časti Zobor na Hornozoborskej ulici. Rodinný dom je vhodné využiť aj na bývanie s rodinou, ale aj ako podnikateľský objekt, hodný napríklad na materskú škôlku. Užitková plocha domu je 220 m štvorcových. Obytná plocha je 180 m štvorcových. Terasa tvorí 23 m štvorcových. Celková rozloha pozemku je 792 m štvorcových. Dom je pripojený na všetky inžinierske siete, ako je plyn, elektrika, voda a kanalizácia.